Ahojte, ja som Denisa a po dlhom čase idem znova na nejaký koncert. Prepáčte, že sa takto trasiem, ale je to strašná zima. Konkrétne idem na koncert Tiny a DJ-a Kappa, myslím, že tak sa volá. To je naozaj zima. Som v Trenčanských Tepliciach a jednoducho som tu. Vstupné stojí asi tak 12 eur. Idem. Moja mama ide, ktorá zrovna dojedla rožok, a aj môj tata ide. Vstupné stojí 12 eur, toto nám asi dohromady zaplatíme 24 eur. Tak. Tata nejde. Čak som povedal, že tata nejde. Prepáč, ešte budem musieť končiť. Naozaj tu veľká zima. Teraz sa pracujem po červenom kolesi. Však dobre. Už som trošku zahriatá. A viac príčetná. Tam sú miesta na sedenie. Tam bude pravdepodobne koncert. Teším sa. Možno tu uvidíme prechádzať Tinu, a možno nie. Začne pre účinkujúci. Odtiaľ vyleze Tina. Tak, neviem, že či je ma dobre vidieť. Podarilo sa mi vtrhnúť, jasne, že nám to dovolili. Na miesto, kde bude koncertovať Tina, aj DJ Kappa. Prepáčte, prosím. Ja toho DJa moc nepoznám. A už znova sa hlásim preč. Ďalší portík. Čiže čakáme. Je nejako okolo 18.30. Za pol hodinu začne koncert. Hraje tu príjemná muzika. Prepáčte, moderovanie mi nejde. Neviem, či ale bude nejaký videozáznam, lebo hlavná táto, ako nazvať, ochránka, ani nie ochránka. Hlavný rozhodca, neviem, že či to dovolí. Tým hlavným rozhodcom, nemyslím určite vôbec, ale vôbec nikoho iného, ako moju mamu. Ak ona povolí, potom môže aj potom môžem podpísať aj tam ten nápis výstava, ale neviem, mamička, dovoluješ mi to? Nič. Prepísať tam ten nápis výstava. Čo urobiť? Prepísať ho. Na čo? Nič, no tak povoluješ mi to? Nie. No vidíte, nemôžem to prepísať. Inak určite by mi to dovolil, lenže mama to nedovolila. Samozrejme teraz veľmi, ale veľmi zveličujem. No. Dnes sa páčia tieto tu na stromčeky. Sú krásne ostrihané. Sú určite živé. Nie sú iba umelé. Aha, betón. Umelé stromčeky. Tak. Čo to tu na je? To vôbec netuší. Ešte náhodou zo mňa tam vykúkne nejaký blázon tam z tej dierky a ja vypustím mobil. No, tak ja budem zase končiť. Čaute, ja vám sem echo už po koncerte. Bolo jednoducho úžasne. Ale viete čo? Ja vám nič nepoviem. Všetko si to prečítate na blogu. Ale musím povedať, že Tina bola naozaj úžasná. Normálne úžasný spev. Všetko to bolo také úžasné.